Dobrý deň, vítajte pri našom ďalšom videu. Nachádzame sa na stanici Želivského. Ideme smer na depo Hostivaš. Tu vidíte, že som si vybral miesto rovno pod núdzovým zastavením vlaku a používajte ho vždy, keď niekto padne do kolejište alebo keď niekto padne medzi spojovanie vlakov. Držte sklo, ktoré pukne a zíde dole. Potom držte gombík dlhšie. Tu vidíte, že sú tu svetlá také, aké boli kedysi všade na Ačku. Postupne ich vymenili za modernejšie, ale mne sa stále páčia takéto, takže podľa mňa by na Ačku mali zostať také, aké tam vždy aj boli. Vidíte, že je tu veľmi málo názvov, takže sú tu len 3 názvy Želivského na zastávke. Ja by som sem ešte dal jeden dorobiť namiesto týchto otečených kachličiek. Tuto, čo môžete vidieť, tieto otečené kachlice zo spodných vôd, podzemných. A tu vidíte, že vlak už má zelenú, lebo každú chvíľu príde. Práve vidíte, že odchádzame z stanice Strašnická, ktorá bola aj bývalá konečná, preto sú tu výhybky. A vlastne kedysi bola konečná a potom dostávali Skalku a depo Hostivaš. Kedysi sa vraví, že z Želivského tiež keď bolo konečné, takže tento tunel tu už bol a viedol do toho depa. Stojíme v stanici Skalka a čakáme, kým zavrú dvere, aby sme odišli na depo Hostivaš. Ukončite produkciu. Tak, vítajte na depe Hostivaš. Tu vidíte, že vlaková súprava si odpúšťa svoje vzduchy a tu vidíte, že príde súprava, do ktorej sa už nemôže nastúpiť. Táto ide späť, ale hentá odíde a zrejme do depa. My ideme teraz do predného vozňa. Takže včera sa mi stalo, že niekto nelegálne, teda je to legálne, ale iba v núdzi, otočil núdzové otevíranie dveří, čím znefunkční otváranie dverí od řidiče elektronicky. Vlak museli vyprázdniť a prepraviť do depa. Je to trestné, nechytili ho. A preto dvere sa už nedali ovládať elektronicky, dali sa iba otvárať ručne. Používa sa to pri núdzi, keď sa niečo stane a niekto potrebuje, alebo všetci, čo sú vo vozni, potrebujú výjsť núdzovo von, lebo im to zahlásia a řidič nevie otvoriť, aj keď sa vraví, že metro má v sebe elektrínu a vždy dojde do stanice, aj keď prestane ísť prúd v tuneli. Lebo je
hovorí sa aj to, že tie tunely sú tak spravené, aby že je to také kopcovité, že keď ide, že on dojde ešte s tou rýchlosťou a potom keď príde na taký ten kopec, sa dá povedať, tak on pôjde dlhšie tou rýchlosťou a dojde do tej stanice, ale že vraj má aj batériu. Práve schádzame dole po eskalátoroch do stanice Staromestská, z ktorej ideme až na nemocnice Motol. Tu vidíte protipovodňové vrata, ktoré sú podo mnou a zavrú sa tam hore. Viete, prečo je stanica Staromestská červená? Prečo má teda červené kachličky? Pretože na Staromestskom námestí sa popravili ľudia a to má značiť červenú. Takže vítajte v stanici nádraží Veleslavín. Vidíte, že toto je už jedna z tých novšie spravených a je to trasa 5A, čo znamená Božislavka a nemocnice Motol. Tú trasu dorobili v roku 2015 a v nich je aj táto stanica, sú tam stanice Božislavka, nádraží Veleslavín, Petřiny a nemocnice Motol. Tu vidíte, keďže sa to volá nádraží Veleslavín, ikonické hodiny, ktoré označujú to nádraží, ako keď to kedysi bývalo. Máte tam aj písaným písmom napísané nádraží Veleslavín. Tento vlak ide smer Nepohostivé až dozadu a teraz sa ideme pozrieť von, hore, ideme zo stanice teda a ideme von. Vítajte vo vestibule stanice nádraží Veleslavín. Keď zídete dole, zídete do nižšieho vestibulu stanice a potom ešte nižšie. Tam sú dvere, ktoré majú viesť, ktoré by mali viesť k autobusovému nádraží, ktoré sa dostane priamo na letisko, ale nikto to ešte nebolo vybudované. Sú tam len dvere, za nimi je stena a nič viac. Je to uzamknuté, nikto sa tam nedostane, proste je tam iba stena. Toto vidíte, že je taký väčší vestibul. A vlastne tu vidíte, že je to na tej trase 5A, že je to modernejšie. Tu som vyšiel rovno z metra a tu máte rovno zastávku na letište. Dostanete sa tam trolejbusom, kedysi sa tam dalo dostať iba autobusom, ale keď tu vybudovali trolejbusy, tak sa tam už dostanete iba trolejbusom, potom tu chodí nejaký iný autobus na opačný smer. A tu vidíte, že môžete sa dostať na aký terminál chcete. Na terminál 3, 1 a 2 a potom na celé letisko samozrejme. Chodia tu iba trolejbusy, tu vidíte káble na ne. A dá sa tu prestúpiť na metro. Takže tu vidíte, že na týchto staniciach je to trošku iné, lebo keď prichádza vlak, už to vidíte, bliká tu pásik biely, teda modrý. Začne blikať, keď je vlak pred nástupišťom a vlastne upozorní na to, že ten vlak už ide a nemusíte sa vykláňať na to a máte to na obidvoch stranách. Tu vidíte, že opravujú pohyblivé schody. A tu vidíte zaujímavú tabuľu, ktorú inde nenájdete. Tam vidíte, že smer Nepohostiváš je napísané centrum. A tam vidíte ešte, že je to zaujímavé, že 0 je vrch. Ale pozrite sa, -1, to je dobré, ale potom je, kde je -2? A potom je -3 už, kde je -2? Potom je už -6, kde je -4 a 5. To je taká menšia záhada. A tu vidíte takú jednu chybičku, tu vidíte, že tu je tabuľka a tam je núdzové zastavenie vlaku. Mohli to dať aj sem, keď už tam nezmestili tabuľku. Ďalšia zastávka sú Petřiny, ktorá bola vybudovaná tak, aby mohla byť aj núdzovo konečná. Sice potom je hneď nemocnice Motol, ale keď sa nemocnice Motol ešte dorábala, tak v Petřinách
otáčali vlaky, mali tam obrad. Tu vidíte, že sú už po novom čierne panely. Tu vidíte, že bude teda sú normálne, také ako boli predtým len čierne. Za mňa je toto zlé, tam, že kde není bezbariérové, takže sú tam takéto 3 kocučky, podľa mňa to je zlé. A potom tu vidíte to, po ktorej trase práve idete. Vidíte tu hento celé, tam vidíte vyznačené 3 zastávky, čo je prestupný trojuholník v centre mesta. A vlastne tu je tá trasa, po ktorej práve idete a tam je trasa všetkého. Tu môžete práve vidieť, že sa práve prerábajú stanice Pankrác a Českomoravská. Pankrác je to pretože tam povedie Dčko, takže tam musia urobiť prestup, lebo to bude sa tam prestupovať a Českomoravská sa prerába na krajšiu a budú tam nové čierne panely, ktoré vám ukážeme inokedy. Vidíte? Tu sú Petržiny. Tu je taký ikonický kameň, ktorý už neuvidíte, ale je to také a je tam nápis doňho vytesený Petržiny. Inak vo všetkých staniciach na ďalšej trase 5A, čo ju pribudovali od Davidskej, tak všade vidíte, že každý nápis svieti, každý. A prosím vás, neopírajte sa o dveře. Tak práve ideme do stanice Nemocnice Motol, ktorá je dvojprúdová, takže vlaky nemajú vystupovanie tu, ale tam, v tých dverách. Musíte vystupovať vpravo, v smere jazdy. Nie vľavo, čo sa bežne vystupuje, ale vpravo. Tu vidíte, že už je tu aj druhý tunel. A ideme do Nemocnice Motol, ktorá je celá presklená, takže cez deň tam ide denné svetlo a tam uvidíte aj, kde sa vlaky točia, kde robia obrad. Teraz počkajte do hlásenia, za chvíľu už vidíte, že sa tu svieti, za chvíľu sme v stanici, tu už sú lampy pred ňou, tu už vidíte nejaké rozvodne a tu vidíte stanicu Nemocnice Motol. Pravím, všade to svietí ten nápil. Tak, tu vidíte nápis, ktorý svieti, ako som povedal, tu vidíte ďalšie núdzové zastavenie vlaku aj s tabulkou. My týmto vlakom nejdeme, my počkáme na ten svoj, ktorým sme aj prišli. A teraz ideme hore na poschodie. Tu vidíte, že všetko je tu presklené, čo je na málo staniciach. Tu vidíte, tuto majú časovače, tí, čo odchádzajú, aby vedeli, kedy majú správne odísť. Tu vidíte, že je to tu také všetko pekne urobené betónom. Tu vidíte, že ten vlak odchádza. Ide smer Nepohostivaš. Poďte. Tu vidíte všetku krásne elektroniku v kolajste. A tam vidíte, že niekto nahádzal bordel, to není v poriadku, ale tam, čo vidíte priestor medzi kolajnicami, tak to je priestor na to, keď tam niekto padne a vlak už je blízko, tam si treba lahnúť a počkať, kým vlak neodíde. Ale keď ešte je ďaleko a nikto vám stlačí núdzové zastavení, vyberte sa, ale nikdy musíte ísť po tých schodoch. Nikdy nevyliezajte na nástupište po hentom. Nikdy nevyliezajte, keď tam padnete na nástupište na tú žltú koľaj. To je tretia koľaj, ktorá do vás pustí prúd. Tuto síce není, ale v ostatných nástupištiach je aj tam pod nástupišťou. Tak tam nechoďte, prosím. Ide o váš život.
Tu vidíte znova modrý pásik. Tak tu vidíte, že tu je spojovanie vlakov, tu máte vstup zakázaný, iba keď vám to vyhlásia v núdzi, že vlak odíde do preči a niečo sa stane, tak musíte prejsť, aby ste došli do nástupišťa. Tu vidíte druhý vlak, ktorý práve odpúšťa vzduch, lebo tie vlaky, akože oni trošku odpustia vzduch, ale nie úplne, lebo nakonečne oni všetok ten vzduch vypustia. A potom majú nulový tlak, a potom sa im zase po ceste nabere a tak ďalej, to ide taký kolobeh. Keď má meškanie, tak musí vypustiť, lebo to už je dlho státie. A tu vidíte takú inú kľúčku, ale ešte je aj iná. A to je zobraté z 8171, toto je súprava 8171M. M je tam preto, lebo je zmodernizovaná z tých historických 8171 a z tých zobrali také pekné strieborné kľúčky. A teda neviem, či sa dajú nazvať strieborné, taký nerez sa dá povedať. A tu vidíte vlastne, že už všade sú tie čierne značenia. Takto vyzerali kedysi, tu vidíte vandalizmus, ktorý je neprípustný aj tu. Chuďatka dvere, je mi len zľúto, čo už. A tu vidíte nadržanie tyče, ktoré pribudli, lebo kedysi tu boli takto všade len lavice. Tom starom, ale potom tu dorobili stoličky a niekto sa zase sťažuje, že kto má veľké nohy, že nemôže oproti sebe sedieť. Dveře sa zavírají. Vidíte tu zaujímavosť, že je tu len v jednom vozni je 48 miest na sedení, ale na státi je tu 218. To je také, že dosť zaujímavé. Tu nemáte hmotnosť napísanú, ale je zvonku, neviem koľko to tam má. A že vraj by sa tu mali ocitnúť, tuto niekde, aj potom v tuneli až ďalej, nie tuto na Petržinách a na nádraží Veľoslavín až ďalej, veľa neónov na sebe a oni, keď v tej rýchlosti ide, tak oni vytvárajú reklamu, že sa to tam tak premieta, že keď ide v tej rýchlosti, tie neóny sa dajú na kopu a tak sa to tam premieta. Ideme do stanice nádraží Veľoslavín, ktorej sa dá prestúpiť na vlaky, preto sa volá nádraží a aj na ten trolejbus smer letisko. Už brzdíme, lebo už sme pred stanicou. Dneska sa mi zase stalo, že niekomu vlak som bol vpredu a tam vlak niekomu zatrúbil, lebo niekto stal blízko. Už sa mi stalo, keď som tu bol, že bol niekto blízko a už aj viackrát trúbil, ale to som bol v stanici, nie vo vlaku. Práve sme prešli najdlhší úsek na linke A, to bol medzi stanicami nádraží Veľoslavín a Božislavka, neviem koľko má až dĺžku, ale je to dosť. Prepáčte, je mi to ľúto, pomýlil som sa. Tuto vidíte, že je tu Davidská, toto je odstavená súprava núdzová, záložná. Ale teraz späť k tomu ospravedlneniu, pomýlil som sa, není to najdlhšie. Najdlhšie Božislavka a Davidská. Nie Božislavka a nádraží Veľoslavín. Božislavka a Davidská je najdlhšia. Sme vo vestibule stanici Hradčanská. Tam vidíte infocentrum dopravného podniku, dá sa tam kúpiť niečo na fanshope, alebo si tam môžete niečo z toho fanshopu dať doručiť, keď nechcete domov, máte to lacnejšie. A tu vidíte ruku, ktorá, aj tam sú ďalšie ruky a tento pamätník je pozostatok komunizmu a socializmu. A vlastne tu vidíte národný znak Československej socialistickej republiky. A tu je napísané, veškerá moc v Československej socialistickej republike patrí pracujúcimu ľudu. Ideme na Pražský hrad. Tu môžete vidieť, že nezvyčajné je, že takejto peknej uličke jazdí aj tramvaj. Za chvíľu vidíte,
tramvaj, teraz čakajte prosím, ktorá ide na Bielu horu, má reklamu. Tu je vstup zakázaný, pretože ide tady auto, takže tady auto sa dá prejsť, ale tam už nemôže sa ísť. Tam išla iná, taká, volá sa, že už som ju zabudol, ale toto je vůz 15. A tu vidíte, ako ide. Konečnú má Bielu horu, 22. A my ideme smerom na Pražský hrad. Vyšli sme z obrazárny Pražského hradu, kde boli všelijaké obrazy, ale bolo tam aj zo pár takých soch, iba hlavy. A ideme teraz do Jeleního příkopu, čo je taký park, lesopark, tuto pri hrade, teda v takej priehlbine, v jame takej, a ideme z hradu do tej takej jamy. Tak sme v Jelením příkope, tuto vidíte, že je to také trošku na zabitie a ideme vlastne prejsť cez ten celý. Z Jeleního příkopu môžete vidieť aj katedrálu Pražského hradu, tam je vchod a potom je tu ešte niekoľko vchodov. Vidíte, že je tu aj také nočné osvetlenie, lampy aj tu. A vlastne je to taká dosť veľká priehlbina, ako som hovoril. Tak tu vidíte, že je taký tunel medzi horným a dolným Jelením příkopem. Toto je horný a keď sa dostanete cez tunel, tak dolný. Tak momentálne sme v tuneli Jeleního příkopu a tu vidíte, že si môžete vybrať, po čom pôjdete. Buď po betóne, alebo nad vodou. A je tu dosť chladno. Tu vidíte, že tuto je aj osvetlenie, ale tuto svieti spoza tých mreží, takže tu je to tak lepšie aj vidieť, tú vodu, ako tu tečie. Akože nie je to nejaké veľmi, že sa toho treba báť, keby to aj padlo, však nič sa nestane. To je taká malá výška, ale je tu dosť zima. Vidíte nejaký výklenok s mrežami. A tu ten potok vyteká, tu už je to dosť vysoké. Tu ho môžete vidieť, tu je len takáto reťazka proti zábrane, také vilnučké. A tam vidíte takú kamennú úžasnú sochu. Tu vidíte kúsok hradu. Tam vidíte kúsok ešte vrchného hradu. A tu vidíte osvetlenie, ktoré svieti iba v noci. Táto výška už je dosť taká vyššia. Sme na mostíku Jeleního příkopu. Je tu lepšie si dať športovú obuv, nie je takú drahú a ideme už von.
Tak a sme vonku z Jeleního příkopu. Keď pôjdete týmto vstupom, dostanete sa do toho horného. Máte aj krásny výhľad z Pražského hradu. Tak, tu máme rieku, teda taký úsek z rieky Vltava, tam ďalej je mlyn, aj keď to nie je vidieť, viem to tam, že je tam mlyn. No, máte taký ostrovček, na ktorom holuby majú svoj raj, tam to vidíte. A tu si rozhodne nedávajte v tejto kaviarni pod Karlovým mostom na strane Malostranskej mosteckej věži, čiže na stanici, keď vidíte z metra Malostranská, sem sa nejako dostanete. Určite si tu nedávajte dezert rakvička, lebo si na ňom vylámete zuby. Je taký tvrdý a nedáva sa to akože... Nechutilo to veľmi dobre, dá sa povedať. Nedávajte si to. Viem, že ste si toto video pozreli a dúfam, že ste ho pozerali aj do konca. Vidíme sa na budúce.